Rock. Rock na jednotku. Čo vám za to stojí a čo nestojí. Treba vždy pomáhať tým slabším. Stojte nohami na zemi, na všetkom záleží okrem tých peňazí. Stojte nohami na zemi. Stále každý niečo kritizuje, hubu otvára, nič nespraví. Prečo z nás hovorí závisť na miesto podpory? Každý by to vraj vždy spravil lepšie ako niekto, kto si s tým dá námahu. Je ľahšie hádzať vinu na druhých ako prizvať farbu. Treba vždy pomáhať tým slabším. Stojte nohami na zemi, na všetkom záleží okrem tých peňazí. Stojte nohami na zemi. Stojte, stojte. Stojte nohami na zemi, stojte, stojte, stojte nohami na zemi. Život musí sa poučiť, každý z nich, každý z nás. Čo sa stalo raz, to tak zostane. Čas nevrátime, ide iba o to, či to spravíme druhýkrát. Treba vždy pomáhať tým slabším. Stojte nohami na zemi, na všetkom záleží okrem tých peňazí. Stojte nohami na zemi. Stojte, stojte. Stojte nohami na zemi, stojte, stojte, stojte nohami na zemi. Hodín 10 minút, tak vážení z Rádio One Rock, ste počúvali kapelu Fishing Strip a ich absolútnu novinku s názvom Nohami na zemi. Tak ja pevne verím, že dobre uzemnení sú v našom štúdiu už aj gitarista Maťo a Paľak Baso, Basák Paľo. Vidíš, Paľak Baso, to je krásne. To je krásne, čaute všetci. Vítajte, vítajte. Tak to bol Maťo. Ahojte. A toto bol Baso. Môžem ťa volať Baso? Môžeš, to je krásne. Môžeš ma Baso volať, kľudne. Tak čo by sme mohli povedať o tejto novinke, keďže absolútna novinka, odkedy je vlastne vonku? No myslím si, že od začiatku prázdnin je vonku táto pesnička. Taká prázdninová vecička. Takže to bola taká prázdninová vecička, taký single na leto. Jasné. Kto vlastne tvoril, kto u vás tvorí v kapele hudbu, texty a takéto veci? Ako to máte podelené? Texty po väčšine ja, alebo môj brat, Števo spevák, on je môj brat, keby náhodou. A hudbu tak nejako dokopy. Jako prídem s akordami, nejaká melódia spevu a potom ostatní sa tam pridajú a oni si niečo dovymýšľajú a potom vznikne vlastne tá celá pieseň. A po väčšine sa to vždycky všetko ofrfle a začína sa odznova a odznova. Dobre, tak poďme k tejto novinke. Ako dlho sa to tvorilo, keď sa všetko ofrfle u vás v skúšobni? Fíha, ako dlho? Fíha? Vyjadra, no koľko sa to tvorilo, ja neviem, ja si myslím, že asi, ja neviem, 2 mesiace možno, či dlhšie? Nie, tak to je, nie. Už aj to je dlho, Maťo. To je dlho? No a nie. Ja neviem, ale akože ten, myslím, ten prvotný nápad, kedy to vzniklo, lebo my sme nemali čas akože nejak venovať sa stále tomu, takže vzniklo to asi 2 mesiace dozadu, taký ten prvý nápad, ale že už tá pesnička toľko asi existuje, ale tak tá samotná tvorba sa tvorila, ja neviem, na skúške, na jednej. My sme rýchli. Vy ste rýchli. Kde nahrávate? Kde zvyknete nahrávať? Táto vec bola u Mareka Viršika nahrávaná so Sanchezom. Jasné, tu na vlastne pri Nitre. Áno. Pri Nitre, presne. Lehota. Tak. No a ja teraz držím v ruke vaše CDčko, ktoré sa volá Party Sex a iné oné. A keďže je to vlastne, to je nová vec.
To je nová vec, ale tam skladba nohami na zemi nie je, tak to čo, vy ste taký plodný? Nie, no proste to sme... Tak dúfam, že sme plodní. Dobre, to je dobrá poznámka. Nie, tam pretože CD sme vydali ešte skôr. V februári je CD, no, tak to bolo naše CDčko z februára. Ale tak v dnešnej dobe je podľa mňa taká doba singlov, že treba sa stále pripomínať tým ľuďom, tak vydali sme CDčko, ktoré teda ľuďom sa celku páči, ale tak určite to chcelo niečo nové znova, nejaký letný klip, lebo tá pesnička je vlastne aj s klipom. Uh-huh. Ona vyšla tak. Takže v podstate sme chceli na leto niečo dať a už máme možno aj na zimu ale čo vymyslené, ale možno. Také podľa ročných období budete áno. Dávať von single. Dobre, poďme k tomu názvu vaša CDčka Party Sex a iné online. To vás tak vystihuje? No, on vystihuje všetko, aj tie pesničky vlastne, sú tam rôzne o všetkom, presne tak preto tak ten názov a napadol Maťa no. Práve. A to iné one, to je také, my sme Stopolčan a to je tá žochárčina, však iné one, však hinty veci, jasne. To je ono. To je dobré, že si povedal, že ste Stopolčian, keby náhodou naši posluchači nevedeli, lebo nemusia vedieť, ste mladí, ešte chalani, ale ja by som chcela vedieť, čo znamená názov tej kapely, toto ako vám napadlo. Fíha, tak on zní... Fíha je tvoje obľúbené slovo. Dneska to slovo, ako neviem prečo hovorím, ale ja si ho budem používať. Je to veľmi neviem. Krásne počuť takúto írečitú slovenčinu v rokovom rádiu. Krásne, dobre. To vymyslel ešte náš bývalý gitarista vlastne a on nevedel ako po anglicky, ale znelo to tak, akože znie to pohode, tak sme si povedali, že dáme ten názov, lebo proste sme rozmýšľali aj nad slovenským, ale nič nás taký nenapadlo. Aha. Tak sme povedali, že budeme sa volať takto a ideme to zapiť. No. A nepatrali ste teda potom, či to dáva nejaký zmysel alebo nie? Nejako. Lebo tak preložiť sa to dá. Teda ako my hovoríme tak, že v podstate rybačka a striptease, takže akože rybací striptease. Nepokračuj, je len 12-14. Áno. Takže rybací striptease. Ale nemáte tu kostričky rybie? Neni sú, ale už iba hlava ostala. Áno, je tam hlava na tom srdečku. Poďme ešte na začiatok vzniku vlastne vašej kapely. Kedy sa to celé udialo? Čo sa vlastne udialo, že ste sa dali dokopy? Tak ono to vzniklo tak, že Maťo začal hrať na gitare a ja som k nemu prišiel a som to vyskúšal a on, že však správame kapelu, nie? Tak že kúp si basgitaru, potom nájdeme bubeníka nejakého, tak sme hľadali a potom sme našli aj ďalšieho gitaristu, skúšali sme spevy, potom sme našli môjho brata, že on nám bude spievať, lebo na začiatku sme iba my dvaja spievali. Aha. A potom vzniklo z toho toto. A bol to rok, sa písal 2008. No. To je krásne, tak to už je 6 rokov. 6 a pol teraz lete, 6 a pol, no to už je. Tak. A aký bol prvý koncert, možno spomeniete si ešte? Fíha, no spomeniem si na prvý koncert, lebo hneď prvý deň, teda prvý koncert sme mali dokonca v ten deň až dva. A to dvojak, hneď. Dvojak, no hneď. A si pamätám, že... Fíha. A v doobedených hodinách sme hrali deťom zo základnej školy. Takže a tak, áno, a večer sme hrali v Sulovcách Kultúráku, kde bola taká dedinská zábava, no a tam sme to ako... Roztočili, no. Roztočili. Keď ste spomenuli, že teda bývalý gitarista, tak kto vlastne sú tí členovia zakladajúci? Máte tam ešte, tak vy dvaja ste asi? A Števo. A spevák, hej? A spevák. Jasne, ten zvyšok sa nejak obmenil za tých 6,5 rokov. Áno, nás to tak koluje, ale dúfam, že táto momentálna zostava je taká, že už tam... Bude to. Nebudú žiadne zmeny. Musí byť asi dôležité, aby ste si rozumeli aj ako kamoši. Je to u vás vo vašom prípade tak? No ja si myslím, že si rozumiem. My sme od malička kamaráti, my sme sa ešte na piaskovisku hrávali. Tak sem tam sa aj pohádame ako manželia, ale že to patrí k tomu. Je to asi jasné. A prečo teda ste sa vlastne rozhodli, že chceme mať kapelu, chceme mať rokovú kapelu? No, tá myšlienka, vieš, lebo to, že máš gitaru doma a hráš si, to je fajn. Keby to nebola so mnou štúdiu moja priateľka, tak poviem, že aby na to leteli baby, ale tak teraz si musím volať čo iné vymysleť a nič ma nenapadá. Pozri sa, áno, vlastne naletela, áno. No. A dobre si chytil. A však, fíha. A ostatní chalani už tiež niečo chytili? Zo ženského publika? Ja som tiež chytil. Áno. A oni ešte chytajú. Chytajú, a ešte bubeník chytil. Áno, bubeník. A baby sa chytajú teda na vašu hudbu? Však áno. No, ale tak vieš, faninky, ja to tiež doma počúvam, že faninky sú dôležité, takže ano. Myslím si, že priateľka to chápe. Takže rockery môžu byť na Slovensku, teda podľa publika to viete tak odhadnúť, že áno, rocková hudba na Slovensku neumiera. No nie, no, stále sa tam niečo deje.
stále sa tam niečo deje. Je to úžasné takýchto mladých chalanov mať v štúdiu. Hneď som sa aj ja fíha prebrala. Úplne ďakujem za to. My si zatiaľ teda dáme takú krátučku pauzičku, pustíme si nejaké tie neslovenské pesničky, ale určite sa ku chalanom z Fishing Strip ešte vrátime a dokonca si pustíme ešte dva ich songy, takže zostaňte naladení na Rádio One Rock. V tejto chvíli máme 12 hodín 28 minút, stále máte naladené Rádio One Rock. Hrali sme si kapelku Blink 182 a skladbu What's My Age Again. No a to bolo také želanie vlastne mojich hostí, pretože máme tu členov kapely Fishing Strip, Maťa gitaristu a Pala Basáka. Teraz už správne som to povedala. Fíha, ty si to povedala. Fíha, krásne. To je naše obľúbené slovo v túto hodinu, takže sa môžete pridať, fíha, aj na Facebooku trebárs. No, ale poďme späť k veci, lebo ten Blink, to bolo na také vaše želanie a teda je to asi kapela, ktorá vás veľmi ovplyvnila, predpokladám. Veľmi, veľmi. Vyrastali sme na nej všetci. Asi aj napríklad táto pieseň, čo hrála What's My Age Again, tak oni v klipe aj holi behajú, aj to nás ovplyvnilo, keď sme boli mladí, aj to sme robili, takže všetko. Cez na meste v Topolčanoch, s policajtami v patách. Takže ste taká známa firma v Topolčanoch. Jasné. Jasné, jasné. Takže žiadna, že neznáma kapela, nie je poriadne známa, minimálne v Topolčanoch teda. Tak myslím si, že tam nás pre tieto šelijaké veci určite poznajú. Jasné, ale poďme späť ešte k tomu Blinku, lebo vy nie, že ste na ňom vyrastali, dodnes ho teda asi nejak, takže uznávate, použijem takéto pubertálne slovo, lebo chystáte sa na koncert. Je to náš oltár. Je oltár. Teraz som ste predstavil, ako máš doma takú skrinku a tam všetky CDčka a artefakty Blinku, ako sa tam modlíš každý večer. Áno. Veľmi pekný obrázok. Áno, chystáme sa vlastne. Sa tam. Chceme si splniť, to je taký náš sen, vidieť ich aj naživo, nielen stelky a tak. No a to bude teda prvý koncert Blinku váš, ktorý zažijete a prečo? Až teraz prvý. No, lebo doteraz bližšie neboli a oni boli rozpadnutí vlastne a dali sa zase dokopy a bližšie nehrali, ako neviem, tuším vo Viedni hrali. Uh-huh. Ale dva im zrušili už. To ale dva im zrušili. Na to som naražala, že to vlastne do tretice sa modlíte k tomu oltáru, aby to vyšlo, hej? Áno. Lebo je aj taká možnosť, že by to nemuselo vysť. Vlastne. Ale do tretice všetko ide. Presne tak, presne tak. Čo ešte iné kapely, ktoré vás nejakým spôsobom ovplyvnili? Čo ste počúvali, keď ste boli teda tínedžeri? No tak Palo bol teda hlavne tento Blinkáš, mňa tiež akože ovplyvnili, ale ja som zase Green Day od malička bol. Green Day. A už si zažil teda aj koncert? Zažil, áno, áno. Áno, aké to bolo? Také, dobré. Koľko si čakal pod pódium v tej prvej rade? Aha. No, oni hrali asi o 9:00 a ja som tam už bol, ešte aj ni ľudia neboli, pred tou bránou som tam čakal. Fakt od rána. Ty si ukazoval takto na hodinky tým usporiadateľom, že už otvorte. Už áno, áno, bolo to od rána. Ešte nám vznikla taká sranda, sme išli s kamarátmi, on je z Bratislavy a všetky nám ešte na Facebooku hovoril, že nezabudnite si lístky a my sme boli už pri švechate a on zrazu zabudol lístok. Takže sme sa ešte do Bratislavy vracali, sme boli nervózni, že to nestihneme, ale tak nakoniec užil som si ho asi z 10 metrov, takže super, pohoda. Super. No a na Blink idete s koľkodňovým predstihom, aby ste boli v prvej rade? No ideme od rána v piatok, vlastne je to večer a to stačí. To sa prepracujete. Podľa mňa tam nebudú stanovať už od štvrtku ľudia. Podľa mňa skončíte aj na stage možno. No dúfam. A dáte si taký ten stage diving. Áno, sa áno, áno. Jasne. Dobre, to sme spomenuli dve kapely, čo možno nejaká slovenská scéna? Lebo mne to trošku takže iné kafe. Slovenska, tak áno, trafila si do čierneho. Je to iné kafe. No, môže to byť, áno, však je to v podstate veľmi podobný taký ten štýl hudby, no. Áno. Takže na nich sme tiež vyrastali ako... Ja som ich od malička tiež miloval iné kafe. Samozrejme. Oni boli úplne podobný štýlov. A zostalo teda aj doteraz medzi vami nejaké spojenie, teda medzi kapelami Fishing Strip a iné kafe, čo ja viem. Mhm. Tak napríklad spojenie, že robíme im predkapelu, čoraz viac a viac, za čo im teda chalanom ďakujeme, veľmi nám pomohli. No a druhé spojenie je tam vlastne Dodo Praženec, tak ten je vlastne náš krstný otec. Krstný otec toho vášho debutového albumu, hej? Nie, druhý. To už je druhý album, no vidíš, ja mám také medzery. No, také medzery. To už je druhý. Takže druhý album a Dodo teda krstil. Čím krstil album? To by som nemohol povedať značku. Ale teda alkohol? Alkohol, taký... Bielý, hnedý? Hnedý. Hnedý, dobre. Tak... S takým človekom s nohou na súde. Jasné, tak to všetci poznáme. Je to kapitán. Áno, je to kapitán. Je to kapitán. Dobre, takže vlastne vás vypravil tak do sveta, toto CDčko. A dáva vám aj nejaké také rady, že ste tak v kontakte aj kamarátsky, že ja neviem, keď máte nejakú dilemu, trebárs pri tej novej pesničke, ktorú sme si hrali pri predošlom vstupe,
vieš, že ste sa niekde zasekli a teraz, že zavoláte Pražencov z iné kafe, že počúvaj, čo si o tomto myslíš? Vieš čo, takto ani skôr nie, ale vždy, keď sa stretneme, tak sa s ním rozprávame. Napríklad, keď sme hrali v Bratislave, tak nás prišiel pozrieť. Takže na našom krste hrala spolu, čo má druhú kapelu plus minus, takže aj s tými chalanmi tak nejak nás prišli pozrieť, keď sme v Bratislave hrali, a keď sa dá, tak stále s nami naživo hrá túto skladbu. Skvelá, skvelá, to je perfektné. Túto, ktorá bude iba. Ktorá bude teraz. Ja už prezradzam dopredu. Ty už si popredu, ale ja sa ešte predsa len spýtam na možno také kapely, s ktorými by ste si teda radi zahrali v budúcnosti. Už sme spomenuli takú tú slovenskú legendu Iné kafe. Spomenuli sme aj dve svetové legendy, s nimi stáť na jednom stage, čo? Ja by som si rád zahral, jak Paľo hovorí, s Olgou Zablackou. A ona ešte hráva? Ja neviem, musí. Podľa mňa teraz skôr robí texty. Alebo Haščáková. Tá je teraz na Slovensku, je, to by sa dalo vybaviť. Môžem ti a to sme vlastne číslo. Hrali, tá hrala na Cibule. No jasné. Tak to sme hrali. No, no vidíš, tak, a kde sú spoločné fotky? Neni sú. No. Ja ju nepoznám, jak vyzerá. Nečítaš bulvár. No ale fakt, keby ste si mohli tak uletieť a teraz by som vám povedala, že povedzte názov kapely, ktoré chcete robiť pred kapelu z tých svetových veľkých mien, koho by povedal Paľo, koho by povedal Maťo. No ja by som povedal určite ten Blink, jak sme sa o ňom bavili. Tak áno, keď hovorím o tých svetových, tak no, proste kapela, ktorá je takého podobného štýlu, takže ja neviem, možno, že aj All Time Low, alebo čo sú kapely takéto, Green Day, Bowling for Soap. Sam 41, takže my sme takto od malička medzi týmito kapelami vyrastali, takže niečo z toho, no, určite. Tak ja držím palce, možno sa to raz podarí. Zatiaľ sa podaril teda aspoň featuring, ako ja takto, tak featuring. Ja to volám, že FT. Ja to mám rada tak poslovenčené, že featuring s Dodom Pražencom z kapely Iné kafe. Dávaj pozor, aby ste si tam nezapletli písmenko, vieš, namiesto FP a už je to... Je mi to jasné, ale to F sa mi páči. Na začiatku najmä mám tú kapelu Fishing Strip, takže k výmene prvého písmenka nepríde. Takže idem to uviesť, hej. Pesnička Vyber si sám, v ktorej hosťuje Dodo Praženec, bubeník Iné kafe, a samozrejme hosťuje s kapelou Fishing Strip, takže si to užite. A hra na bubienok. Hra na bubienok, nespieva. Zdravíme ťa. Zdravíme aj Doda, díky. Zodíte, no a slzy vylieči jedine smiech. Keď stúpame, je nižší tlak, keď klesáme, je to naopak.
láska je najlepší liek. S východom sa rodíte, so západom sa zlobíte, no a som si vylieči jedine smie. Keď vstúpame, je nižší tlak, keď klesáme, je to naopak. Láska je najlepší liek. Rádio One Rock. Na 12 hodín 45 minút, v prípade, že ste si trošku zdriemli teraz pri kapele Aerosmith a skladbe I Don't Want to Miss a Thing, tak chalani z kapely Fishing Strip vás určite preberú. Je tu Paťo, zase som vás premenovala. Maťo, gitarista a Palo Basák. Som vás spojila do jedného. Spojila. Ale ste tak blízo seba pri tom jednom mikrofóne, tak Boh vie, čo z toho ešte dneska vznikne. A hádam nič. Už sme sa ukludnili. Maťo už Palovi lajkoval som. Nenapadá mi iné slovo, ale v podstate akože chválil si jeho voňavku. Aha, áno, vieš, áno, tak, áno, áno. Tak je medzi mami blízky vzťah. No, áno, kapele. Je, to jasné, sme si povedali vlastne, nemusíme sa k tomu vrácať. Dobre. My sa poznáme, každú krivku našeho tela poznáme, všetko. Však to sa ani inak nedá vlastne, lebo vidíš, dobre si mi teraz nahral, lebo dostaneme sa k tej úrovni vlastne slovenských koncertov, takého toho zázemia, vieš, lebo vy asi nemáte takéže každý vlastnú šatňu. Nie. Keď idete na koncert alebo na festival, vieš? My sa prezlikáme všetci v aute. V aute dodávka je naša šatňa. No a keď hráme niekde nejaké väčšie, tak je šatňa samozrejme, a keď nie, tak dodávka, klub, niečo sa, vždycky niečo nájde. Mm-hmm. Už ste mali niekedy takú možnosť dať si nejaké špeciálne požiadavky? Že sa vyslovene pýtal organizátor, že čo by ste chceli jesť, piť, alebo to bolo jasné, že jesť sa bude čo sa donesie a piť sa bude pivo? Ako my nemáme žiadne požiadavky, pivo máme radi všetci, alkohol takisto, takže neviem, ale tak bolo už, čo sa spomína, keď sme raz v Čechách hrali tam v tom festivale. Tak tam, ale špeciálne požiadavky sme nemali. Tam nám dali proste, čo nám dajú, to si dáme. V podstate čo chvíľa už bude pre slovenskú mladšiu kapelu aj špeciálnou požiadavkou honorár, nie? Vyplatený. No, ale tak zatiaľ sa to celkom darí. Zatiaľ ešte ste teda nehrali za pivo a párky. Tak, no, hrali sme za pivo a párky kedysi, no, ale tak už sa snažíme, keď aj to auto sa navolá, čo jazdí. Jasné. A aj nejaké tie veci sa dejú stále, struny, paličky. Jasné, nástroje, takže niečo stoja, veď samozrejme. To mnohokrát si organizátori predstavujú, že vlastne kapela to sú len takí zabávači. Že veď vy sa vlastne tak bavíte. Ale tak my sa aj bavíme, ale tak. Ale je to aj práca v spôsobom. Je to aj práca, áno. Presne tak. Ale teda zatiaľ sa nevenujete iba hudbe? Študujete? Ešte študujeme, študujete. A niektorí aj pracujú. Jasné, jasné. No. Tak Maťo pracuje tu nedaleko. Áno. To môžeme prezradiť, že Maťo je vlastne speaker v rádiu One. One, áno. A ako si zvykol na tú prácu? Tak počkaj, teraz sa preladím do takej tej mojej práce. Nie, teraz si tu za rockera. Pohode. Dobre, tak to sme sa dozvedeli teda o tom vašom inom živote ako hudobnom, ale poďme teraz na to, čo vás čaká v hudbe toto leto. Lebo leto ešte neskončilo, ešte máme takmer celý august pred sebou. Koncerty, kde vás môžu ľudia vidieť? Najbližšie. Najbližšie, rýchlo. Teraz v piatok na Ružinu si spomínal? Ružina, hej. Je to pri Lučenci. Music Summer, no. Jasné, to je jedna z tých najteplejších vodných nádrží. Áno. No. Neviem, či je najteplejšie, ale keď tam svieti slnko, jak všade, tak tam, bude. Tam, bude, no, tak tam, sa okupáme, keď hovoríš. Sa aj okupete. A viete si spojiť takéto výlety na koncerty aj s výletom, že ano, si to aj užijete? Áno, my vždycky po väčšine, keď ideme, napríklad, keď sme hrali na východe, išli sme hore okolo Liptovského Mikuláša, že aha, Liptovská Mara, už sme boli v nej. A takže sú takéto veci, jasné, samozrejme. Že nie je to iba o tom, že sadnú do dodávky, rýchlo odohrať a ísť domov. Napríklad teraz si pamätám, sme hrali minulý rok jeden festival na Zemplínskej Šírave, kde sme dokonca zostali ešte 2 dni ubytovaní. Po tom koncerte sa nám tam zapáčilo. Perfektné. Takže
Dobre, poďme sa ešte... ten majiteľ nám to preplatil, lebo sme mu dobre zahrali. Tak super. Potom ste asi fakt vynikajúca kapela, keď takéto úľavy máte. Čo sa ešte týka nejakých slovenských kapiel, aké máte vzťahy so slovenskými kapelami? Je to tam kolegiálne, alebo je to konkurenčné prostredie? Skôr ako to vycítite? No, ja si myslím, že celku pohode. Je veľa kapiel, s ktorými vychádzame dobre, len napríklad som sa dozvedel aj také veci, že niektoré kapely sa skamaradiš viacej s nejakým človekom z tej kapely znútra a je s tebou lepší kamarát ako s človekom so spevákom a potom ti povie nejaké veci, čo sa ako... Dejú sa špinavosti, tak by som to povedal, že tie kapely na vonok sa niektoré hrajú, že čaute, čaute chalani, jak sa máte a potom... Sa dozvieš nejaké veci, no. A to je tak asi ako v živote. To je všade, hej. Je to, a za ten čas sme mali veľa takých spriateľených kapiel, no hovorím, keď môžem povedať z tej najznámejšej kapely, tak to je Iné kafe, lebo chalanom, ako som pred chvíľou hovoril, ďakujeme veľmi za všetko, že nám pomohli a takisto by som povedal, že aj Plus Minus je naša spriateľená kapela, tam ľudia stade tiež nám hrali napríklad na krste, tu v Nitre sme s nimi hrali, takže máme viacero takých spriateľených kapiel. Tak to je fajn, ja vám budem držať palce, aby to len pribúdalo teda, aby ste sa mali radi na tej rokovej scéne slovenskej, veď je taká malá, tak pozaj sa tu neoplatí bojovať. Dobre, spomenuli sme najbližší koncert, čo bude už teraz vlastne v piatok. A čo možno hranie niekde za hranicami Slovenska? Hrozí niečo také, alebo už ste si to vyskúšali niekedy? Vyskúšali, napríklad hrali sme aj v Taliansku na Československom festivále, vlastne to bola aj dovolenka zároveň. Zase ste to spojili. Zase sme to spojili, tam stali týždeň. Potom sme hrali aj v Poľsku. A v Čechách sme hrali. Čechy samozrejme. No a ako napríklad v takom Taliansku reagovali na slovenský rock? No na to, že tam bolo veľa Čechov, Slovákov, tak povedali dobre. Takže miestných tam veľa nebolo. Ale boli tam, áno. Ale to bolo také zaujímavé, že my sme hrali na streche hotela, takže to bolo pred bazénom. Takže to bola taká party americká. Paráda. No. Tak to zase také niečo iné ste si. No a toto leto, keď sa pýtala napríklad Chorvátsko, znova ideme takto hrať do Chorvátska, ideme. A tak, no. Tak super, tak vy ste takí rokoví cestovateľi a to sa mi páči. Tak chalani... Není nič lepšie, ako mať usadený zadok z dodávky nejakých 8 hodín cesty. Nechcem si to predstaviť. Dobre, žiaľ, stalo sa. Dobre, ale čo si nemusím predstavovať, lebo to je realita, nasledujúca skladba pochádza od kapely Fishing Street, poznáte? No, to sú takí typci, Stopolčian. No, tak týchto typkov Stopolčian si teda zahráme a je to skladba s názvom Len tak vypnúť. Veľmi sa mi páči ten názov. Áno, je o tom, o čom, jak si ho prečítala, len tak vypnúť. Len tak vypnúť. A hlavne, vážení priatelia, je o tom, že ja už vypínam. Pretože chalanom z kapely Fishing Street, teda Maťovi, ktorý hrá na gitaru a Pavlovi, ktorý hrá na basu, ďakujem, že prišli. Aj my ďakujeme. Ku nám do štúdia. Ja dúfam, že som vám trošku predstavila teda aj túto mladú rokovú slovenskú krv, lebo je jej veľa a treba o nej hovoriť. No a keďže sa blíži tá 13. hodina, tak ja skutočne vypínam. Počujeme sa opäť zajtra ráno o 7. Užite si ešte rok na jednotku, ale v tejto chvíli si užite Fishing Street a skladbu Len tak vypnúť. Chalani, dík ešte raz. Aj my. Čau. Aj my. Čau, čau. Idem si len tak ulicou, skvelý pocit má. Slnko mi svieti na cestu, ktorou kráčať má. Dostal som sa niekam, v tomto mieste všetko dokážem, od šťastia spievam. Wow,
Rádio One. Rock. Rock na jednotku.